V týchto dňoch dozrievajú všetky druhy rýbezlí. Určite sa vyplatí ochutnať červené, čierne aj biele. Sú veľmi zdravé. Bylinkári odporúčajú piť čaj z ich listov. Výborné sú tiež džemy a rýbezľové koláče. Nože samozrejme môžeme si nimi pripiť aj v podobe lahodného vína. Všetko ale s mierou. Strawberries, cherries and an angel's kiss in spring. Rýbezle sú samozrejme zdravé, lebo všetky druhy ovoce sú zdravé a ovoce treba jesť v plnej pestrosti a rýbezle by tam mali byť pravidelne zastúpené. Máme rýbezle čierne, červené a biele, ale samozrejme sú rôzne odrody, ktoré sa medzi sebou líšia v úrodnosti, v vlastivosti a chuti. Tí čierne to poznáte, to taká plná chuť, horkastá takmer. Červené sú naopak typické takou citronovou príchuťou, kyselinkou. A biele sú podobné ako červené, aj teda z hľadiska kríka, aj rastu, aj vôbec, ale sú jemnejšie. O tom, že všetky druhy rýbezlí sú veľmi bohaté na antioxidanty a vitamíny, niet pochýb. Vedeli to už pred stovkami rokov naši predkovia. Do Európy ich vraj priviezli námorníci v 16. storočí, ktorí si rýbezľami liečili skorbut. Po druhej svetovej vojne vo Veľkej Británii rýbezľami zachraňovali zdravie obyvateľov. Povinne sa vysádzali na celých ostrovoch čierne rýbezle, robili sa z neho potom proste isté produkty a sa vlastne distribuovali deťom zadarmo, aby deti netrpeli aj v tomto období nedostatkom vitamínu C. 100 gramov čiernych rýbezlí obsahuje až trojnásobnú odporúčanú dávku vitamínu C. Vzhľadom na vitamín C sú tie čierne o niečo vydatnejšie ako tie červené a biele sorty. Je tam celá paleta vitamínov skupiny B, je tam aj vitamín A, aj vitamín E. Potom sú rýbezle veľmi bohatým zdrojom aj vápnika, ale predovšetkým draslíka. Vysušené listy čiernych rýbezlí sú už tradičnou súčasťou domácej lekárničky. Čierna rýbezla je vynikajúci prostriedok na imunitu, vynikajúci prostriedok na liečenie napríklad rôznych močových problémov, liečenie zápalov močových ciest. Takisto sa používa pri liečení adenómu prostaty. Gemoterapia využíva na liečbu púčiky rastlín. V nich sa nachádza najviac živín, vitamínov aj antioxidantov. Tie púčiky sa nakladajú do liehu, nechajú sa nejaké obdobie macerovať a potom sa užívajú po kvapkách. V Anglicku dokonca púčikmi rýbezlí dochucujú pivo. Na severe Ázie z rýbezlí pripravujú sladký, mierne alkoholický nápoj. Rýbezľové víno dokonca považujú za liečivé. Na alkohol sa rýbezle tradične menia aj u nás. Hlavne to čierne rýbezľové víno, ako z čiernych rýbezlí, to je považované za veľmi zdravé. Áno, ale všetko s mierou, lebo je tam aj alkohol a alkohol zase je potenciálny karcinogén. V tom malom množstve je to v podstate aj víno takým symbolom francúzskeho paradoxu, že je tam menší výskyt niektorých závažných ochorení. Kvôli kyslej chuti sa k rýbezliam pridáva cukor a vyrábajú sa z nich chutné džemy, sirupy, lekváre. Sezóna tohto ovocia je len veľmi krátka, preto netreba váhať. Rýbezľový koláč určite ocení celá vaša rodina. Vitamíny, ktoré sú termolabilné, konkrétne aj vitamín C, sa tým samozrejme čiastočne alebo úplne poničí. To treba zase povedať, že to čerstvé ovocie, ale aj čerstvá zelenina, majs má svoj zmysel, ale tým nechcem povedať, že nemôžeme piesť dobrý rýbezľový koláč, len si toto treba uvedomiť, že tá väčšinová konzumácia by mala byť v tom čerstvom ovoci a v tých čerstvých rýbezlích.